Aj vás trápi osteoporóza? Potiaže, zlomeniny? Hľadáte pomoc? K všeobecným zásadám liečby osteoporózy patrí najmä dostatočný prísun vápnika ako hlavného minerálu na kosť. Druhým predpokladom je dostupnosť vitamínu D, ktorý zabezpečí vstrebávanie a využitie vápnika, zvyšuje našu obranyschopnosť a pôsobí proti civilizačným ochoreniam. Doprajte vašim kostiam a zubom zdravie z prírody. Spoločnosť Biomin vyvinula čisto prírodný produkt kalcium s vitamínom D3 Forte, ktorý napomáha pri stavbe a udržaní silných kostí, zdravých zubov a pevných svalov. Posilňuje imunitný systém a celkovú obranyschopnosť organizmu. Je vhodný na doplnenie dennej potreby vitamínu D3. Pravidelné dlhodobé užívanie optimálneho množstva vápnika a vitamínu D, najmä u starších ľudí, dokáže znížiť riziko zlomeniny na osteoporotickom teréne. Kúpte si aj vy Biomin a posilnite svoje kosti a zuby. Váš špecialista na zdravé a pevné kosti.